Ano, já vás doplním čísly. 70% Slováků v průzkumu řeklo, že migranty nechce. To je poměrně nedávný průzkum. Nebo dovedete si představit situaci, že by politici šli proti většině svého vlastního národa? No mali by ísť. Aspoň teda tí politici, ktorí chcú byť pre budúcnosť a pre históriu štátnikmi. A nehnevajte sa, vy Česi máte človeka, ktorý sa postavil proti tomu. Musel dokonca emigrovať, lebo ste ho išli pozabíjať, Masaryka, keď sa postavil proti všetkým tým falošným veciam alebo tej teda antisemickej kampani a tak ďalej. Sú veci, kedy sa musíte postaviť. To sa nedá s tým nič robiť. A len tí ľudia, ktorí sa proti tomuto postavia, zostanú v histórii ako tí, ktorí urobili správnu vec. Takéto poučenie v strednej Európe predsa už máme. Ano, říká Magda Vašáriová. Já vám mnohokrát děkuju, že jste dnes byla s námi. Hezký večer. Ďakujem, že ste ma pozvali. Slovenská televízia ma nepozve.